Ďalší na ráde. Zo. No. Slyšíš mňa? Job. Job. Daj niečo Okej, zo zoologickej. Prestáň, čo budeš robiť? Tak, vtipy. Také tri. Okej. No takže, Kluk je na vojne a píše babejce dopis. Babka, mám sa tu dobre, je nás tu 15 Slovakov a 20 Čechúňov. A babička mu napíše, som rada, že máte toľko zajacov. V porodnici sedí Slovák, Maďar a Černoch a viede sestrička s tým vozečkem, ne? Tančí Mimina a Žíka. Pánové, nám sa tí Mimina nejak zamíchali. Tak si to poberte. Slovák chytí toho Černocha a Žíka. Maďara neriskujem. Dva kamoši v hospode žíkaj. Štefan, prosím te, potrebujú súrne požičať 100 korunačku. Ta nemôžeš. A on, vieš čo, keď ti požičam, budem nasratý. Keď ti nepožičam, budeš nasratý ty. Vieš čo, urobíme kompromis. Chodoriti. No, tak to je všetko. For fun. Pekná kultúrna vložka. Ďakujem aj tebe. Niektorí sa váľajú po zemi.